Hej, ten má starého Duma. To je podľa mňa vzácny skin. Aj keď by som ho nechcel, lebo sa mi vôbec nepáči. Ale ten jeho glider by som chcel, ten vyzerá pekne. No tak, here we go again. Neviem, zatiaľ ma to až tak nebaví, ale no to sa uvidí. Nechápem. No sme zase tu. Ale prečo sa mi neslajduje? Ale prečo neslajdujem? OK. Kámo, nechod tam, naozaj nechod tam. Prečo sa mi nedalo slajdovať? Aha. Zoberiem si asi blokovku, vytrhnem ma. Beriem si shotgunu ako minulú hru. Asi by sme im nemali ísť presne do hniezda. Uvidíte, ja ešte ostanem last one standing. What the? Doliti zabili ma. No, zlepšujem sa trošku. Kamo! Mŕtvi sme, no jasné. Ale trošku sa zlepšujem v tejto hre. To myslíš vážne aj snajperka sa tu dá kúpiť? Nemôžem si nejak zväčšiť ten loadout? Aha, granát si môžem kúpiť, aspoň myslím. Mám jeden granát. Tak ho skúsim použiť, dobre. Dobre, pôjdem hore a keď tam budú, no to na nich hodím granát proste. It's really dead easy. Dolíti 74 som mu dal. Ale to kde si strieľala? Ale prečo to oslepilo aj mňa? Small flash gun, aha. Skúsim tieto dve veci. Doliti zabila ma. Počkajte. To nie je tak radšej toto.
Kámo, toto je broken. Prečo si nemôžem zobrať aj iné zbranie? Keby som mohol mať... Oni ma kopírujú, alebo co? No tak. Len aby. Skúste sa od nich držať ďalej. Go fast, chuckle nuts! Oh. To som asi až príliš nevychytal. Doom sa skrýva. Vieš, že takto tú hru nevyhraješ. Dobre, skúsim shotgunu. Shotguna. Aha, tu môžeme aj slajdovať. No tak teraz to pôjde dobre. Dobre, pištolka. Teraz to pôjdem na blízko. Konečne sa to začína obracať do lití. To tak rýchlo ich zabili? No, mám čo hovoriť, ale... Bro... Shotgunu si kupujem určite zase. To je... To akože môžem zobrať. Aha. No tak, here we go again. Oh my god, on ma dal jednou ránou. Víte, preto je nedobre mať málo životov. On si proste zoberie snajperku a všetkých nás zabije. No a už sa niekto odpojil, wow. Už sa niekto odpojil. Tu tento má 0, lebo proste 100 je málo životov. Zober si niečo rýchlejšie. Pistolku ber. Tak. Alebo nie? Keep what you doing. To si dal dobre, kamo. Zoberiem si radšej brokovku. Ako predtým. Skúsim to využiť, to slajdovanie. Hej, tu sa dá ísť. Zaujímalo by ma, či ma zabil. Už zase je tu iba jeden.
Zase. To sa oni odpojili, alebo čo? To títo ľudia majú takú mentalitu. Ja aj prehrávam, asi sa odpojím, nechám ich tak. To myslíte vážne. Keď už prehrávaš, no tá... No a čo? Skús vyhrať. Prečo na toho chlapca? Fez vyhrať. MC Vinky, možno to ani nie je chlapec, ale dievča. Shout out to you. Keby som mohol, no tam mu pošlem nejaké výbaxy. A keď sa pýtate, že prečo nekupujem Ancient Midasa, nie Ancient Midasa, prepáčte, Midasa Alexa, ešte nemám peniaze, a tak som vydám toto video ešte, neviem, či ho vôbec vydám, lebo nemám pri sebe proste USB. Dobre. Keď už hovoríme, dajte like, odber a uvidíme, či vyhraje. No, tak asi nie. Tak. Round lost. Wow. Sideswap, aha. A bro, to neplatí, sme iba dvaja. OK. Dá sa tu emotovať. Shit. Bro. Ale to neplatí, veď sme iba dvaja na štyroch. To není vôbec fér. To vôbec není fér, keď sme len dvaja na štyroch. No to čo? Oh no. Zase 0. Či nie? To ona nemá 0, to asi sa mi iba mne zdá. Ale kámo, sme iba 2 a mňa vždycky eliminujú. No, tak prehrali sme. Pôjdem ďalšie kolo, uvidím, či sa zlepším. Defeat. Bronze. Aspoň 20, aspoň 20. Actually, som aj bronze. Bronze 3? Kámo. Kámo, bronze 3 to je najväčší rank v mojom živote. Nie, že preto, že som až tak zlý vo Fortnite, ale preto, že ja nehrajem rankedy. Hej, to je tá myš, že čo je v tom, v shope teraz. Tam to je pod tým Spider-Manom. Neviem, či to je tá myš, ale podobá sa na ňu. Nechcem toto video robiť nejak príliš dlhé, lebo bude ťažké ho zeditovať. Kámo, to koľko mám kolies? Juj, to čo si, ja nechcem aj... Počkaj. Toto si equipnem.
Ale nič tu nemám. Bante. Čo? Blackblink, aha, ten nový samurajský Blackblink. Nedokážem to povedať z nejakého dôvodu. Kamo, čo ešte? Čo ešte? Asi som slepý. Pickaxe nie, no tak môžem. Idem ešte raz, prečo nie? No áno, už som prišiel z dovolenky a som v novej lokácii. Tu je konečne. Nie, ty. Ty nie. Ale ty. Poďte sa na jeho minifigurku, tá vyzerá fešne. Kámo. Keby toto bolo naozajstné Lego, tak si to hneď kúpim. No tak ideme na to. Toto asi skipnem. No tak sme tu zase. Really expensive. Aha, preskoč. Granát. Ako vždycky. Dobrý deň ľudia, dneska si prvýkrát zahrajem Ballistic Mode, už som si niečo vybral. Hrajem to prvýkrát, takže neviem, o čo vlastne ide. Viem, že je to proste jedna v jednička strieľačka, ale neviem, prečo tu mám granáty. Chcel by som asi nejakú zbraň, aspoň hociakú. Aha, takže ideme na granáty iba. Nie, mám pistolku. No, tak kedy sa môžeme byť? Máme iba 100 životov, to nemyslíš vážne? No tak, ideme na to. Počul som, že keď sa len tak postavíte, že je to lepšie, než si tak mieliť. Ale tak ja to vyskúšam. No ale tak môžeme ísť. Asi by som si mal dať. Dobre. Je až príliš ľahké niekoho zabiť. A už nás rovno drtia. No, takže mám príliš málo životov. Áno, naozaj sa lepšie hraj tak. Round lost. Dúfam, že sa to nejak zmení v ďalšej hre. Myslím, že teraz im dajú lepšie zbrania, alebo také dačo. By face. No a čo je to? Čo to znamená? Aha, ja si môžem kúpiť to. Ohohoho. Skriem sa tam a budem ich snajpovať, vyskúšam to.
aj. Myslím, že v tomto game mode nebudem až taký dobrý. Ale dám si viac... Viem, že tu je 7 kôl. Dúfam, že to moji teammate nejak doklečujú. Určite nebudem na blván, to viem. Bro, choď ho zabiť. Myslíš, že... A strom. Aha, to nie ste. Kamo, ty si ho naozaj nevidel. Nemyslíš vážne? To už neklačnú. Ten druhý tým, to už určite neklačne. Tak podľa mňa nemá šanci. Aj neviem, či ho nájdu. Aha, tu je aj timer, tu je timer. Neznášam timery v hre. To proste aj keď sa nedorobíte všetci, proste vyhraje tamten. Round lost. Ako round lost? Viete, nás bolo viac, veď boli sme dvaja. Skúsim niečo iné. Toto hru nechápem, ale s týmto by som mohol nejaký damage urobiť. It's big chicken nuts. Dobre, dal som mi 1 kill. Tento dal 30. To neviem, ako je možné. Nie, to není koľko dali killov. Toto určite prehrajeme už zase. What the fuck? Máme tu až príliš málo životov. Kámo. Round lost. Myslím, že je tu 8 či 7, neviem. Aj keby tu bolo 8, no toto už nedokážeme klačnúť. Tu nemôžu dať viac zbrane, iba granaty. Aj. Dajme si vlastne zase. Kamo, zabij ho!
Doľky, akože som nezabil ani jedného. Zase mi teda, niekto sa odpojil už zase. Aj, defeat. To je posledné kolo, nie? Ja som bol najlepší, to nemyslíš vážne. Dal som jeden kill som dal. Nič? Dobre. Majte.